OK, takže vítajte pri súťaži o boj o prežitie. V tejto súťaži pôjde o to, aby, no proste budú dve týmy. Jeden bude na jednej strane ostrova a druhý na druhej, kde budú medzi sebou superiť v rôznych skákačkách, súťažiach o Ninja Lipos, jak sa to volá? Ty to vieš tak. Imunitu. Imunita, povedz, na čo slúži imunita? Imunita slúži na to, aby sa napríklad pri vyradzovaní niektorí hráči pri vyradzovaní mohli zachrániť tým, že o nich nemôžu hlasovať. Že by oni boli vyhodení. Počas súťaže môže sa hrať o imunitu. Ten tým, čo vyhrá, tak dostane tú imunitu a druhý tým o ňu príde. A musí ísť na vyraďovačku. Ten tým, ktorý prehral, pôjde do takej miestnosti, kde stlačia tlačítko s menom hráča, ktorý je v ich týme, ktorého by vyradili, ktorý je najmenej užitočný v tom týme. Povedz niečo ty ohľadom tých skupín a tak. No, budú súťaže o toto imunity v rôznych súťažiach, napríklad skákačkách alebo v podkopávačke, v ktorom idú dvaja z týmu, dvaja tí najlepší, sa každé kolo sa menia a ten tým, ktorý vyhrá nad tým druhým týmom, tak získa imunitu, tým pádom sa ich tým nemusí rozdeliť, ale ten druhý. No a potom sa už iba budú vyradzovať písaním napríklad na papier. Meno do knižky, meno, ktorého napríklad chce vyradiť a potom to hodia do takej truhly, kde sa to potom prečíta. Dobre, teraz ja by som niečo povedal ohľadom tohoto ostrova. Tento ostrov sa ešte trošku dostáva, ale hlavne sú tam ukryté tajné imunity, ktoré sa dajú normálne nájsť, ale docela sú ťažko ukryté. Sú tam aj tajné mapy s pokladmi, ktoré môžu nájsť a čo ja viem. No, ešte hráči si môžu navzájom ako predávať suroviny, čo ja viem, za diamanty, nejaké mäso alebo niečo také. Vymieňať. Alebo ty vole, ten slám, jak tam šprintuje. No, od veci. Dobre, nevadí, pokračujeme. Ešte tu je domček s poštou, kde im bude chodiť... Dobre, hej, no potom... Tomáš, skontroluj to video, už končím úplne. Dobre, čau. Hej.